Pomoc! Dobre, čiže dneska si zahráme tu s mojimi dvoma retardami, Ríškom a Románkom, hru menom Straftat zo Steamu. Je to vlastne FPS hra, kde strieľate proti sebe a zabíjate sa. Vyzerá to, ako keby táto hra vyšla z Riti a bola vyvinutá v roku 2005, ale je to na schvál, hej, čiže tak. Proste zoberieš gánu. Počkaj, každý sám za seba, hej. To čo tu po mne Ne, beha? vy ste dva proti mne. Kamo, nechceš zomrieť? Ten fialový je za mnou? A však vy ste spolu. Však si povedal to teraz doslova, že sme proti sebe, kámo. Tak nad tými, no však ste vy dva proti mne. Kde si našiel pušku, kámo, cigati? Čo to je pištol? Streľaj. Ríšo, dobrý. Ty potrebuješ zobrať pištol. Druhý mi vyžral. Oni sa respawnujú. Oh yes. Á, fajne. Nice. Pekná. Aha, čo ti dávajú double damage, keď si chceli vedieť, hej? Aha, to je dobré. Koľko je roundov? 2 roundy a do 10, či do 5. To si ty. Každá mapa sú 2 roundy. Prečo nemám amu? Lebo nemáš Čo je, máš ammo? málo ammo. War crime. Kámo. Tak, to máš za to také buzina. Sniperky, yes. Oh hell. To Rici. Roman, to sú heky. Ríško. Dobre. Asi nie, I guess. Kamo, chod do Rici. Heky. Hej. Ak sa do Hunter kľúte. Nie, ty dilino. To je mocná papada, ale dobrá. To čo tu je? Čo to je? Chudajka. Čo to robí? Ok, vyhrali sme, Rišo. Nie sú to bomby. Nie sú to bomby. Či to tam miny podrbané. No, zabil. Ako som zabil? Nice, pekná. Ja, iba mňa boj. Vyhrávame. A iba prečo neviem? Lebo sme spolu? Nie, to sú vydrbané autá, chlapci. A dole môžem ísť? Myslím, že nie. Dobre. Koľko máš? Kámo. Poď sem, Kámo. ty kebuzina. Kde je? Aha, on zomrel. Spal dole. To je debil. A dole môžem ísť? Nie! Nice. Pekná. Tu! Kamo, ja mierim najväčší Ešte? boss. O, ja som mŕtvý. Bohužiaľ. Oj. Hell no, tak to sme pekne dostali. Nehovor. Či ne? OK, chłope. Dobra, doba. 25 no. V strede AKčko, vieš. Chod do Rici. Ne, bratu. Nem good. Poď sa mi to. Ha? Ani niekam. Zatiaľ. Okay, hral, lebo... Ruky hore. Kde je Roman? Aha. Lebo zabij ho. Čo robíš, že robím? Pekne. Tak taktika v hokeji, dať gól. Kámo, však ten, kto dá viac gólov, vyhral. Nie. Au. Zastreľ ho, dobrý. Asi hej no. Nie, a to je hacky. Aha, dobre, no poď. Taký bude havok. Však to je shotguna. Ja, to je shotguna. To som mal hneď povedať. Frajer, Rišo. Fakt, ne.
A kde čaká? Opa. Na desiatku. Kam idem, boha? Kde si? Yes! Ríšo, čo tam pozeráš? Insane. Bum. Jaj, však máme tuto... Hej, to je deep. Chlapci, kde som? Chlapci! Nie! Aha. Už nesom. Ríšo, za tebou je. Dobre, však on zomrie. Nezomrel. Nie, My to vyhráme, čo či? je? Musíme. To je toto, kámo, to je ten Čo to je, čo to je? Čo som dostal? Ešte Raider. Ne, Tak, koľko si smrť. dostal? Tu ma sa sľakol, Nice. Doris. Keď si ma zabil? Aha, poďka. Dobre som vyletel. Kde je ten chlapec? Chlape. Dobre. Co to je A on černé ďalší, veci? aha. Oho, Si kokos, chlapci. Tak ja som dostal fest teraz. tak je to. Dáme, ešte máme, ešte. Trombolód. Trombolódy. Trubka. Olé. Kamo, čo ti je? Nie, to je Vojt. Aha, to nie je Vojt, to je voda. Nie. Voda. To je fucking... Čo sa stalo? Čo si spravil? Aha, Nevyhral si nič. o. Bracho, kde si? Treba počúvať také kroky a to je všetko. Nice. 21. Nice, GG. Dostal. Ne, 25 a Nice. 5. Čo som dostal? Do koho stánul? Kamo, čo? Heky. Roman, nepodvádzaj už. Hej, ale určite. Ubat. Kamo, také big video máme zo včerajška, to je crazy. Čo ste kúkli? Seba. Čo? Juice, poď sa, Roman, kde nestraj po si, mne, hej. Mojko, láska, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Láska moja, kde si? Aha! To som mohol vyhrať. Kámo. Dobre. Nemám ganu, ja tu nemám ganu. Lebo si gay. Ale chodorici. Keď pozeráš Mark, krízu nemáš krízu. Však zomri. Čo som spravil? To si nás odbúchol všetkých. Ne, zomri. Bracho. Má Bracho. 50, má 50. Vypni ho. Kde je? V takej chodbe bude ťa kempiť. Je nám ide. Ale chodorici, ja nemám nič. Pozor, on má minigun, kamo, on má minigun. Čet sme kúkli. Kámo! Ale tam proximity To čo bolo? mine, tam proximity mine bol Brachu. taký dobrý place. Kam to čo za play bol? To bol najlepší play. Rozdrbal. Nie, gay. Teba to nezabilo. Nie. Zomri. Dobre, to pekná. OK. No, trošku Potkal bol blind. vôbec. Je trošku blind sme. Kde je? Ten debil tam je. Na rúre. Ja
Ja som stanutý. Není, Ľubo, není. Pekná, Ľubo. Ďakujem. Kámo. Nie. Zomri. Fettuccino. Dobre. Au. Ríša, čo nevieš hrať? Čo si padný? Toto už nie je on. Áno, áno! No, čo? Pozor, je tam, pozor na neho. Ja som vyhodil svoj gun. Máš za to. Stáva sa. Má nabík. Nie. To čo tu mám za Čo je? kladivo? Bomba. Dobre. Odo mňa dostal kosou, či čo to je za jakú buzinu. Dobre. Movement div. Kobe. Boom. Aha. Čo? Yes. Čo? Nie. Ale pekná, veľmi pekná. Až pri... Kamo, čo robíš? Zomrieť. Ty si dobrý. Kto to zabil? Dobre. Yes. Pekná, brat, pekná. Kam to čo je? Čau. Čo je Phoenix? Nie, Roman nebí ma. Nie, Lebo ty si uvarený. Ale čo som mal robiť, kámo, keď som mal vyjebaný? Ja neviem čo. Čo robíš, boha? Kde? Au. Na mape. To iba odhadzuje, to nič nerobí, to iba odhadzuje, bracho. Ty budeš tu na vršikom Kamu, dobre. ja to vyhrám. Kamu jedno odhadzuje a druhé na blízko, chápeš? Nebí ma. Nie, Roman, fakt nie. Ríšo. Či kokos, CS-ko. Hej, toto je Dust 2 alebo Mirage. Ale Marko. Allahbog. Dobre. No, poď. Yes! Vyhral, to som vyhral. Aha, ešte jedno. Tak lebo počúvam Miguel Pong. Zomri! Nie! Pomoc! Yes! Chlapci si to tak selili. Dobre, chlapce, už to asi ukončil. Pik, absolútny pik. Dajte like, odber pre podobný content. Bye.